Dnes si spolu ukážeme, ako spraviť jednoduchú, rýchlu a efektnú kyticu. Budeme potrebovať nejaké kvety, ja som si zvolil takýto biely gladiol, jesenné trávy, bobule s kríkou, farebné skeletónové listy, takéto dlhé špajdle. Budeme to navliekať tie skeletónové listy. Jednoducho prepichnem a spravíme z toho taký špís. Pridávame rovno za sebou, není to nič zložité, dokáže to spraviť každý. Treba trochu trpezlivosť, keďže tie špajdle sú trochu ťažké. Práca je hotová, zaviažeme tuhou, zviazanú časť začistíme takouto farebnou bavlninou s tuhou alebo šnúrkou. Prízdoba jedného kvetu je hotová, stačí vyraziť do mesta.